No, odlety sú knižka o odchádzaní, o mojom odchádzaní, na ktoré sa pripravujem, a o tom, ako sa lúčim so svojimi najbližšími, so svojimi priateľmi. Vlastne som to písala pre najbližších, pre okolie. Nikdy ma nenapadlo, že to príde do takého verejného kontextu a že sa o to budú zaujímať rôzne poroty. A vždy som tam dala nejaký spôsob, ako to zorganizujem. Napríklad v prvej knižke v úletoch sa pozerám na všetko zozadu. Od 50-ky po 13-ku. Potom do letoch som to konfrontovala tie svoje zápisky so správami veľmi banálnymi niekedy v novinách. A v odletoch som dala takú os, ktorou sú listy, korešpondencia. Moja introvertná povaha vlastne potrebuje nejaké zvonka, nejaké impulzy, a to je táto korešpondencia s priateľmi z rôznych kútoch sveta. A môj názor je tam konfrontovaný s názormi iných ľudí na sociálnu politiku, na pomery tej prvej spoločnosti. Takže je to postoj medzi postojmi a myslím si, že tie, na čo sa pýtate, tie najsúkromnejšie veci sú tam dôležité. Nedajú sa vynechať, pretože by sa vytratila aj osoba, ktorá to zaznamenala, teda ja.